Vie mi niekto povedať, prečo mi ráno kandluje z huby, jak z Dumbledorovej riti? Nikto? Aké sklamanie. Pán profesor, možno to je skutočný dôvod, prečo vám Harryho mamka nikdy nedala. Z vašich úst ide tak silný závan, že v Bradaviciach museli vyvetrať aj tajomnú komnatu. Ešte aj Malfoy začal divne zavíjať, odkedy ste na neho naposledy dýchli. Ďakujem, pán Malfoy. Ešte raz bez vyzvania prehovoríte, slečna Grangerová, a spravím z vás Horcrux. Navyše máte hnusný pisklavý hlas, ktorý sa nedá počúvať. V tom má pravdu, nie? Chrabromilu, strhávam 5000 bodov. A aby ste sa nenudili, do pondelka napíšete 10 zvitkov pergamenu na tému Harry a jeho vypatlaný tatko. Zamerajte sa na originálne pejoratíva a súvetia. Mám úplne uriti tvoje loptičkové športy, Potter.